stakes it takes to win the Dakar. Čaute motorradiaci, vítajte pri minitestiku minimotorky Honda MSX 125 Grom. Grom vyráža do novej sezóny s novým vzhľadom, takým by som povedal oblejším a modernejším. Napríklad má krásny LED svetlomet, má na prístrojovke aj otáčkomer a teraz ukazuje aj zaradený kvalt. Celkovo je tá motorka taká viac fresh, by som povedal, je to vidieť aj podľa tých farebných kombinácií, toto je zrovna taká najdivokejšia. A má lightovo refreshnutý aj motor, je to 125-kový vzducháč, dvojventil, výkon necelých 10 koní, ak si dobre spomínam. No a treba kvaltovať. To je jediný rozdiel oproti skútrom, povedzme. Tých 5 kvaltov treba sa nimi prepracovať. A Grom roluje po našich krásnych slovenských cestách na 12-palcových kolesách. Zaujímavosťou je, že medzi nimi je rozdiel iba v šírke. To znamená, zadné koleso je 130 a predné je 120, čiže celkom masívne. Treba povedať, že aj ten podvozok je dobre nastavený na naše cesty. Netreba sa báť nejakej veľkej tvrdosti alebo naopak nejakej prehnanej mekosti. Veľmi dobre Grom zvláda aj naše mestské nástrahy a podobne. A dokonca vás celkom v pohode odvezie aj dvoch. A inak má 103 kg Grom, čiže pri troške snahy naozaj aj jeden človek, no s pomocou niekoho by dokázal Groma naložiť aj do kufra trošku nejakého väčšieho SUVčka a previesť si ho kam treba. Grom je veľmi šikovné vozidelko do mesta, aj mimo neho tá maximálka sa pohybuje okolo stovky, lightovo 100 niečo a spotreba je do 2 litrov, to je rozprávková spotreba. Dá sa povedať, že menej než skútre a dá sa povedať, že je to aj jedna z najnižších spotrieb vôbec medzi motorkami. Inak je to zábavné vozeničko, takto do mesta super, wow, keď niečo potrebuješ ísť rýchlo vybaviť do niekam úplne do mesta, zaberá menej miesta než skúter, čiže odparkuješ ho naozaj doslova kamkoľvek a si nenápadný pritom. Ale s tým súvisí aj to, že aj na ceste si menej nápadný než na skútri. Naozaj, Groma, keď si pozrieš spredu, že ak ti dáva auto prednosť a ty ideš po hlavnej a auto ti dáva prednosť, tak si menej viditeľný. Napriek tomu LED svetlometu, spredu ten Grom zabera menej čelnej plochy než skúter alebo než porovnateľná 125-ková motorka. A to je, dá sa povedať, trošku nevýhoda, lebo nie sú na to slovenskí vodiči zvyknutí a môže sa ti stať, že ťa prehliadnú. To je jediná takáto fyzická nevýhoda Groma. No a ďalšia nevýhoda, ale takto je legislatívna, je tá, že Grom nespadá do Bčkových vodičákov. To znamená, že ho nemôžeš riadiť, ak máš iba Bčkový vodičák. Musíš mať aj jednotku, alebo respektíve Ačko, pretože sa kvaltuje. Na jednej strane to kvaltovanie je výhoda, pretože na ňom jazdíš športovejšie než na skutri. Naozaj, keď prídu dobre zakrutky, baba. Vieš, ak si na tom užiješ, babu? Paradička, kvaltuješ, ideš... Ale v meste sa ukvaltuješ a zároveň tie bečkové vodičáky, no to je, tá motorka je rovno takto odpísaná. A zároveň s tým súvisí aj cena. 3650 eur je viac než, o 1100 eur viac než CBF 125, čo je, až som sa zlákol, že v tom cenníku je chyba, ale naozaj je to pravda. 3650 eur, je to príliš veľa. Keby to stalo pod trojku, tak ten Grom sa dokáže oveľa lepšie predávať. Prilákalo by to viac mladých jazdcov. Inak super vozenička, naozaj, aj dvaja. A takto do mesta veľmi šikovné vozidielko Grom. Aj keď som potreboval ísť niečo vybaviť, tak radšej som si zobral Groma, než povedzme svojho skútra alebo svoju motorku. Ďakujeme slovenskej Honde, že nám Groma požičali a ďakujeme aj vám, že nás sledujete. Nezabudnite si kliknúť na odber a zatiaľ sa máte. Čau!